Včera. Dobre, ticho, čaute ľudia. Sme tu nové videa, ideme sem. Typikál, Sebo, Timo, Lievo, nový člen a ja. Poďte. Ľudia, ideme toto pár spomeť. Je tu Timo, Stevo, Aďo a Timo. Poďme, budem natáčať iba ja. Timo, daj mi baterku. Daj mi baterku. Nie, ty si debil? To čo si včera spával s tým novým Toto už bolo. Jasné. Áno. Budú hodiť, až sme piči. No, budú hody. Daj tú baterku, ty budeš natáčať. Nie. Je moja baterka, som ho kúpil. Nie, Aďo, kázal si mi to, mohol som ho nehať doma. Čo? Ja už to môžem ono stopnúť. Dobre ľudia, pokračujeme. Ideme. Tak ja natáčam. Dobre, nenatáčaj. Teraz musíme si dať bacha. A kapučov nemám, lebo mám iba tričko, takže toto je. Čaute. Kuku, tam bola člebu. Skryť baterku, hej, čakaj. Ideš prvý. Potom idem ja, bo ja natáčam. No bohužiaľ. Ideme do tej pivnice. Ďalší sme tu. Zima tu je docela. Už si tam bol? Skateboard. Ale do tej pivnice sa docela bojím. Jak som tu už, kamo, od malička behal. Áno, do tejto pivnice sa bojím ísť. Vy sa tam nebojíte? No. Čo tam je? Sme v kaštíli. Ty, čo? Ukáž, pozri, A tam tam bol stojí na mŕtvy husky. kokot. A vidíte, tam za tým je samogované. Pozri, daj tam vzadu. Vidíš? To by čo muselo byť. Pokud ja... Poďme sa pozrieť, tam budú kosti z toho husky. Kamo, tu je voda. Není. Není. Ale je tam báhno troška, to je nič. Nestúpaj mi na nohy. Ume. Daj velanku. Ja som si myslel, že to je väčšie. Aha, tu je kostra. Alebo čo to je? To je palica, ale dobre. Hen tam bol, tam tu niekde bol mŕtvý husky. Kokos. A tam to je zamurované. Každej. Kamo, dobre to Takže svietí. tu je niečo lepšie. A ja Ja som vám hovoril, že tu není nič. ja som si myslel, že dojde takto. Áno, to je kostra. To je kostra z toho husky. Máme kostra. Ale To je kostra z toho husky. kokot. Ale aha. Fuj, Aj, chudák husky. Zasviet tam. Ja nemyslel, že aj hintam to vedie. Dobre, poďme Nie, áno, poďme ešte preskúmať celý. Dobre, ticho, pomeň. Díky. A poď ticho, chodte, bydlí. Kamo, ja som myslel, že to ešte tam vedie. Ale tu sme boli. To je tak môžeme. Nevadí. Kamo, keď neviete skákať, keď neviete skákať. Tu sme boli, niekto to zvonka na nás zakričal. Aha, kokos. Hniezdo. Hej, poďte, Kari, si ťa nie. A tá steka tam ešte vyzerá dole. Oho, sebu. Funguje? Preskoč to nebudem. Nevadí. Čo to je? Čo to je? Kováč ešte musí. Skúrca. Kamo, poďte si na... Aha, že psačie schádlo. Tu je Boeingová, ne? Ja, že si našiel tú dilamku, ty kokos. Akú? Kamo, ale tu všetko nájdeš, ty kokos. Kokos. Kamo, normálne elektrák. Potom je zmýral všetko, vidí tam z opiči. Kurde, čo je tam? Tam by som išiel, tam by som... Aj my. Ha, To sú iba dva komiky, sú tu 3. ukáž. Nič. To je celý kaštiel? No napoval nevideli sa tie chlapci. No A ukáž. počkaj, ho stojí to nebyl. A čo mám piči? Skade sa tam... Kamera nás bude vidieť. Čo?
Skaj sa dá ísť na polo. A veď kebyže ma volal kto dá hintam, a ja tak aby Ale som my videl. sme tu mali rebrík. My sme tu mali, dobrý. Keby som tam vedel, vylezol ako. Aha. To bolo normálne, samé veci ukočíte. Koľko to čo tu je? Tu je vidlička. Tu to jedol reálne. Sebo, odfoď to. Počkaj, je tam diera. Nakamerujte. Fuj, tam je diera, to je kafetová. Kokot. A je to odpeto. Fuj, to je kafetová, ale tu máš koľko diery. A naozaj, kámo. Tu, Hintam. Komín hore. Čo, a vidíš tam čo? Jebej ti oblohu. Kde sme teraz? Aha. Kamo, ja by som vyšiel na ten polo. Tu sa fajčila tráva, tu sa pikula do Tu sa všetko robila podľa mňa. Kedy? Ja, My sme behali po týchto hranovoch, po všetkých až A hore. keď sa to Jakub strepal, pamätá? ja, Ale to bolo hýta zadu. Nie, to bolo tu. Áno. Sem liezol, Áno. tady hore a sem kladol na kolena. áno, ja som to hintam sa stal. A ja s Mírom sme tu vyšli až hore. Čakaj, poďte sem. Poďme to skúsiť, oni. No ja si Už viem, ako to vylez. Ty sa viem povedať všetko. Ty ma nebudeš... Kokos. Drží. No veď keď to... Daj to sve a Všetko. tam. Asi tam. Právo som sa chodia pozrieť, ako sa to vyjde. Aha, To debilu. kus, aha. Zatrastím. Jak sa to hýbe. Aha, pozri. Pozri. Dobre ľudia, toto bol celý kaštiel. A čakajte ešte, ako vylezeme vonka. Poďme ešte u nás, vy máte vy? Vy tady predávali piva. Kde? Vedľa vás. Pôjdeme tam zvnútra. Však oproti. Ja som Miško predával. Môžeme. Jokaj tam rozbil okno.